Nedá sa asi určite predpokladať, že skončí vojna a že Rusi odídu z Krymu a odídu z Donbasu a Luhanska. To je nemožné. Ja sa priznávam ku všetkom. My sme boli vo všetkom. Počujete, každá jedna mafiánska štruktúra, ktorá je na Slovensku, všade som bol. Ale a som no, si to delil. Sobotu, v nedeľu a tak. Prečítaj z 1000 exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je predseda Smeru, pán Robert Fico. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Vraj po dvoch rokoch, ale ja sa nepamätám. Pán Fico, prišli ste trošku neskôr, čo vás držalo? Mali sme tlačovú konferenciu, na ktorej sme oznámili, že zajtra zvolávame schôdzu Národnej rady, lebo ten cirkus v rezorte ministerstva vnútra je ťažko udržateľný a potom sme ešte spracovávali samotný návrh do Národnej rady, takže to bol dôvod, prečo meškám. Lebo aj pred tými dvomi rokmi ste prišli neskôr, tak pevne dúfam, že budete o to stručnejší, aby sme stihli prebrať viacero tých tém, lebo minul sme ich na vás veľa neprebrali. Dobre, poďme na to. Pán Kalavský bol odsúdený na 7 rokov za korupciu a vynášanie informácií. Nespochybňuje to tie vaše tvrdenia o manipulovaní vyšetrovania, keďže aj o jeho nahrávky a vyjadrenia ste sa vlastne opierali v kritike? Dobre, a nespochybňujú vyjadrenia udavačov to, že boli odsúdení? Na základe odsúdených udavačov, ktorí podhadovali všelijaké dohody o vine a treste, sedeli ľudia vo výkone väzby, boli stíhaní, tak tamto je v poriadku a tuto v poriadku nie je. Takže táto otázka vôbec nesedí. Rešpektujete tento výsledok? Ja vždy rešpektujem rozhodnutia súdov. Dobre. Prečo podľa vás on aj Kučerka, ktorí vypovedali v jeho prospech, utiekli vlastne do Bosny a Hercegoviny? A prečo napríklad vyšetrovatelia NAKA, ktorí sú stále obvinení, zostali na slobode a bránia sa na území Slovenskej republiky? Ale to sa spýtajte ich, ale ja naozaj toto nie je môj problém. Ja či, to myslím, či to neukazuje trošku... Na mňa? Nie, ale či sa neboja proste tej spravodlivosti? Pán redaktor, ja nevidím do hlavu ľudí, že kto čo robí, ako robí, ale... Nech si robí polícia svoju prácu, ale nie tak, ako si urobí teraz. My sme navrhli na tej schôdzi zajtra odvolanie Hamrana ako prezidenta policajného prezídia, aj šéfa inšpekcie pána Juhasa, pretože to, čo predvádzajú, je neudržateľné. A argumentovať tu dnes nejakým Kalavským alebo Kučiarkom, keď tu máme tu Slobodníka, máme tu Imreceho, máme tu Maka a ďalších ľudí. Nechajte, veď sa pravda ukáže. Spravodlivosť príde, nebojte sa na každého. Počkajte, ale vy teraz hovoríte, že toto nie je podstatná vec pre život Slovenska? V tomto okamihu nie, pretože život ide ďalej. Ja si myslím, len koľko že... z tých tlačoviek, ktoré ste mali v priebehu tohto volebného obdobia, no, sa práve venovalo tomu, ako keby i najväčšieho problém Slovenska je stíhanie nejakých ľudí. To nie je pravda. My sme sociálna demokracia a podstatnú časť našich tlačových konferencií, agendy sme venovali sociálnym témam. A pokiaľ ide o tieto veci, my sme dostatočne preukázali, pán moderátor, že tu chádzalo k hrubému zneužívaniu trestného práva na boj s opozíciou. Takže pre nás je táto vec do určitej miery uzatvorená, pretože podstatná časť verejnosti je si plne vedomá, aké zverstva páchali policajti na NAKA pod vedením špeciálneho prokurátora pána Lipšica. Ja nemám k tomu čo viac dodať. No. A viete, dobre, však môžeme sa o tom baviť celú reláciu, keď chcete. Je to na vás samozrejme. Mňa len trápi, že vás netrápia hypotéky. Teraz dostane možno, ja neviem, 400 000 domácností listy z bank, kde bude napísané, že nebudete platiť 300, budete platiť 500 eur, ale ak vás trápi Kalavský... Vy nám to určite poviete na tlačovej konferencii, ktorú sleduje veľmi veľa ľudí. Ak vás trápi Kalavský a Kučerka v Bosne a Hercegovine, zoberte si auto. Bosna a Hercegovina je nádherná krajina, nádherná. Asi preto tam sú. Choďte tam. Alebo ani nie. Choďte tam, navštívte ich tam, porozprávajte sa s nimi a je to také zvláštne, že zavoláte si predsedu najsilnejšej opozičnej strany a pýtate sa vzhľadom na to, koľko tlačoviek ste im venovali, ale, že napríklad nahrávky pána Kalavského, ktoré sa ukazovali, že boli zmanipulované, respektíve, že to tam nebolo tak povedané, ako ste to vy prezentovali. Pán redaktor, my vždy používame oficiálne prepisy nahrávok, aby bol úplne jasné. Ktoré boli nesprávne v tomto prípade. Pán redaktor, povedzte mi, keď ja si zoberiem rozhodnutie generálnej prokuratúry, ako napríklad v prípade Čurilovcov, kde boli prepisy legálnych nahrávok. Tie nahrávky boli urobené na základe rozhodnutia okresného súdu. A my citujeme z toho uznesenia a tam je 99% perfektne prepísaných vecí. A oni ale tam nájdu nejaké dovety. Čo ste vy použili na tlačovke. No napríklad o tom, že nemá hovoriť vyšetrovateľom, teda respektíve hovoril to teda
mal to hovoriť pán Čurila pánovi Kalovskému, ja som ti nepovedal, že máš hovoriť vagabundom vonku, ako by mali vypovedať. Len z toho, ako ste to vyprezentovali, to vyzeralo tak, že má hovoriť vonku vagabundom. Túto náhravku sme nikdy nepoužili, mimochodom neviem, čo ste si teraz vybrali, ale spochybnil niekto, že povedal napríklad pán Ďurka, to je ten vyšetrovateľ NAKA, obvinený, ktorého teraz urobili vysokým funkcionárom inšpekcie, ktorá má vyšetrovať, spochybnil niekto, že povedal, zapalíme auto Santusovej kanistrom. Spochybnil niekto, že dáme vyšetrovateľke Santusovej nelegálne monitorovacie zariadenia. To, celé, to je nejaký celé. Trestný čin, keď takéto, niekto, keď takéto niečo človek povie, je to trestný čin? Pán redaktor, keď vyšetrovateľ NAKA... Nie, pýtam sa, či keď ja poviem, že zapálim Ficovi auto, je to trestný čin, alebo... Vy žartujete. Nie, ja len sa pýtam, či to nemusí byť nasledované nejakým skutkom, viete, lebo je rozdiel medzi hriechom a trestným činom. Pán redaktor, vy ste teraz na veľmi tenkom ľade. Vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry sa bavili v kancelárii a boli odpočúvaní legálne na základe rozhodnutia súdu. A okrem iného povedali, že treba Santusovej na auto namontovať čierne monitorovacie zariadenie. Druhý policajt hovorí, v poriadku, alebo... druhý hovorí, musím zohnať nejaké čierne telefóny, musím zohnať nejakého Róma, ktorý mi to podpíše a ďalšie veci. Ďalší hovorí, musíme sa aj zbaviť, nakopeme ju do P, zapalíme jej autokanistru. Rozumiem, čiže, ja sa vám pýtam, či je to trestný čin. Ja nehovorím, že to je správne, že to hovorili. Ja sa pýtam, či je to trestný čin. Tá vyšetrovateľka ich vyšetrovala, pretože ona vyšetrovala ich zverstva, zneužívanie trestného práva, prácu s udavačmi a oni ak takto sa bavia a pripravujú nejaký útok na vyšetrovateľa, ktorý vyšetruje, to je tak hrubá trestná činnosť, že už ani hrubšia nemôže byť. Dobre, keďže vy disponujete očividne týmito nahrávkami, prečo ste ich celé nezverejnili? Lebo tzv. Vyšetrovateľia Národnej kriminálnej agentúry okolo Jana Čurilu doteraz tie nahrávky nemajú, sú rok a pol obvinení, ale vy ich máte. Prečo ste ich celé nezverejnili, aby celé Slovensko teda si spravilo tú kultúrny obraz? My zverejňujeme nahrávky, ktoré boli prepísané, aj prepisy nahrávok, ktoré boli prepísané v rozhodnutí generálneho prokurátora, ktoré rozhodovalo o sťažnosti štyroch obvinených vyšetrovateľov NAKA. Táto sťažnosť bola generálnym prokurátorom zamietnutá a tam na 100 stranách sú prepisy týchto nahrávok, ktoré hovoria o strašných, ale že strašných veciach. Ale prečo ich tí vyšetrovatelia nemajú? Ale všetci majú všetko, čo majú. Takže vyšetrovatelia majú nahrávky, hej? Všetci majú všetko, čo majú mať, pán redaktor, len vidím, že to najpodstatnejšie vám uniká. Boli tam štyria obvinení, tí Čurilovci. A jeden z tých štyroch sa dokonca aj priznal ku všetkému, že áno, bola to pravda. Tí traja hovoria niečo iné. A jeden z tých troch, vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry Ďurka, obvinený zo závažnej trestnej činnosti, ten presne, ktorý chcel zapaliť tej vyšetrovateľke Santusovej to auto. Tento bol povýšený, má vyšší plat, stále nosí tú istú zbraň, vykonáva tú istú činnosť. Aby im pomohli, tak teraz došiel návrh, aby išiel na inšpekciu a tam mal významnú funkciu. Čiže vlastne Ďurka bude stíhať Ďurku a bude kontrolovať, čo ten úrad robí. A kvôli tomuto, padol minister vnútra Šimko. Ale bavíme sa o tom istom stíhaní, o ktorom krajský súd v Bratislave povedal, že nie je ani dôvod na väzbu, ale ani na samotné stíhanie. O tomto istom samostíhaní. Rozhodnutí o väzbe Veľmi vás poprosím, ak hovoríte o veciach, ktorým nerozumiete, tak vyberajte správne slova. Pánom nad prípravným konaním je prokurátor. Súd rozhoduje iba o obmedzení osobnej slobody. Súd nemá právo povedať, že v tomto prípade to obvinenie je nezákonné, alebo že má byť zrušené, alebo neviem aké. Súd rozhoduje v tom rozhodnutí. Odôvodnením môže súd napísať, čo chce. Súd môže rozhodnúť len, či človeka zoberie do väzby, alebo nezoberie do väzby. Pánom nad prípravnom konaním je prokurátor bodka. A teraz ja neviem, že prečo nechcete pripustiť, a zase, ja neviem, kto vás teraz pripravoval, ale... Prečo jednoducho nechcete pripustiť, že sa tu môže niečo páchať zlého? Prečo tí Čurilovci sú tak strašne dobrí? Ja vám poviem prečo. Ja by som možno počkal na nejaké súdne rozhodnutie, aký vy sám hovoríte, že treba prezumpciu neviny. V iných prípadoch, keď boli zobratí ľudia do väzby ako Robo Kaliňák, Tibor Gašpar, tam ste všetci rovno kričali, že zlí. Ja vám poviem prečo. Vy to robíte preto, lebo týchto ľudí sa oficiálne zastala Čaputová. Vy to robíte preto, lebo Čaputová rozhodla o odvolaní Šimka. Ten Šimko, ten minister vnútra, totiž za ten krátky čas, čo bol teraz ministrom, došiel na to, čo za prasačiny títo ľudia páchajú. A tak sa jednoducho zbavili. Takže ak ste hovorcom... Vy ste teraz hovorcom, pani prezidentke, ja to plne rešpektujem. Ste ma povýšili. Ďakujem pekne. Aké máte plány vlastne toto vyriešiť, ak by ste boli v budúcej vláde? Vy hovoríte, že Lipšic musí ísť dole, Hamran musí ísť dole.
Budete sa ale zaoberať aj tými samotnými inštitúciami, dajme tomu, že by ste zrušili špeciálnu prokuratúru alebo ju dali pod generálnu prokuratúru. Aký je váš plán? Vy poznáte nejakú krajinu na svete, kde je špeciálny prokurátor pravoplatne odsúdený človek, ktorý podvodom získal advokátsku skúšku a podvodom získal aj bezpečnostnú previerku? Poznáte takého špeciálneho prokurátora? Dalo by sa aj povedať to isté, že čo? O tom, že štátna radkyňa mala kontakty s mafiánom, že by ste bývali v byte daňového podvodníka, viete, tak ako dali by sa všelijaké argumenty použiť. Počkajte, teraz zase ako ste zabili príliš ďaleko, ešte raz. Bavíme sa o špeciálnej prokurátore a špeciálnom prokurátore. Ale vy mi neodpovedáte. Ale ja na to teda, ja poviem, čo urobím. Len sa pýtam, že či poznáte na svete nejakú krajinu. A ja som odpovedal tiež, aké krajiny nepoznám. No, ale prosím vás. Ešte raz. Ak si ja platím normálne nájom niekde v nejakom byte a potom z neho odídem a vy to porovnávate s tým, že špeciálny prokurátor zabil človeka, je špeciálny prokurátor, že získal podvodom bezpečnostnú previerku, veď to dnes preveruje polícia, je tam trestné stíhanie. Takže áno, moja odpoveď je veľmi jasná. Ak budeme mať šancu byť súčasťou novej vládnej koalície, budeme trvať na tom, že ľudia ako Lipšic musia odísť zo špeciálnej prokuratúry. Nemáme žiadne plány, pokiaľ ide o zmenu inštitúcií ako takých. Aj prokuratúra špeciálna, aj špecializovaný trestný súd môže zostať. Ani s tým nebudete manipulovať. Nemáme dôvod, len tiež sa musíme pýtať, že prečo človek, ako je predseda špecializovaného trestného súdu, bol dvakrát prichytený pri šoferovaní pod vplyvom alkoholu, je predsedom špecializovaného trestného súdu. Jako toto je vážny problém, ktorý tu na Slovensku máme. Takže my len opakujeme, netreba sa inštitúcie dotýkať, títo ľudia musia odísť. A ja teraz nehovorím o žiadnom trestnom stíhaní, hovorím o tom, že musia odísť z funkcií, pretože takíto ľudia výkon takýchto funkcií nemôžu vykonávať, pretože nie sú na to ani pripravení. Naviac veď ten pán Lipšic bol politik, ktorý nás nenávidel. A teraz človek, ktorý vás nenávidí ako oponent, sa stane špeciálnym prokurátorom a riadi procesy proti nám. Však on kontroloval všetky tie veci, ktoré viedli k zatvoreniu Kaliňáka, Gašpara, okay, Bédera a ďalších vecí. A prečo teda pánovi Pčolinskému, jeho dlhoročnému spolupracovníkovi? Ja nepoznám pána Pčolinského ani. Nepoznáte pána Pčolinského? Hovorím teraz o bývalom riaditeľovi SIS, ale ja ho nepoznám. Ja len sa pýtam, že prečo teda, keď hovoríte, že ako všetko riadil v prospech jeho kamarátov, tak určite jedným z jeho kamarátov bol aj pán Pčolinský. Prečo sa do toho neangažoval a do týchto vecí? V tomto prípade išlo vážny súboj, pokiaľ ide o opozíciu. Pčolinský podľa mňa sa previnil len tým, že začal rozprávať o prasačinách NAKA. Tak sa potrebovali Pčolinského zbaviť. Pčolinský začal ohrozovať aj samotného Lipšica. Ale ja nepoznám pána Pčolinského. Viem, že bol riaditeľ Slovenskej informačnej služby a že v minulosti pôsobil niekde prostredí, ktoré bolo blízko KDH. No, ale pána Pčolinského nepoznám. Vy ste jeho použili ako taký príklad ohľadom manipulovania, vyšetrovania a tak. Koho, Pčolinského? No Pčolinského. Samozrejme. Áno, ale viete, keď hovoríte, že táto garnitúra tam manipuluje vyšetrenie, prečo by aj vlastného človeka, prečo by ste po vlastnom človeku? Nie je to taká škvrna tej protikorupčnej vláde, údajne, že šéfa SIS? Je to preto, lebo to bola tajná služba, ktorá 10. mája 2021 zvolala poradu, na ktorej boli najvyšší ústavní činiteľi a tam povedali Čaputovej, tam povedali tedy ešte asi Matovičovi a tedy Kolárovi. Pozor, toto sa deje. Udavači, zneužívanie trestného práva, 1, 2, 3. A potom prečítal správu predseda Národnej rady v Národnej rade, tajnú správu z Slovenskej informačnej služby, ktorá to potvrdila. Toto všetko išlo z dielania pána Pčolinského, no tak sa ho potrebovali zbaviť. Aké kamarátstvo, prosím. To tam mladina, aké kamarátstvo. Bola by to obrovská škvrna na reputácii protikorupčnej vlády. Je to asi... Máme ešte stále nejakú protikorupčnú reputáciu. A vážne? Minimálne, a čo poviete na Vlčana? Keď sa už bavíme o pánovi Vlčanovi, no, prečo ste jeho nikdy neodvolávali? Ale však pán Vlčan odišiel, akože čo sme mali kde odvolávať? No, pán Vlčan... Tam boli známe tie kauzy, my sme o tom informovali, že prečo napríklad Mikulca ste odvolávali, ja neviem, 10 krát a pána Vlčana, o ktorom na tých neslávnych nahrávka z chaty sa hovoril, že samo biznismen, Bodorov biznismen, nemali ste nejaké prepojenie, že to ministr, bol... Jasne, Vlčan bol môj kamarát a robil som s ním biznis. Nie, ale skôr o spojení s pánom Bodorom sa tam hovoril. Jasne, že prečo ste Vlčana neodvolávali, keď už sme pri tom? Ja sa priznávam ku všetkom, my sme boli vo všetkom. Počujete, každá jedna mafiánska štruktúra, ktorá je na Slovensku, všade som bol. A som si to delil, sobotu, v nedeľu a tak. Pán redaktor, Mikulec bol ministrom vnútra od samého začiatku, od roku 2020. Vlčan došiel predsa niekedy, ja neviem, v ktorom roku. Bol to nominant Olano, pretože... Počkajte jedno, bol nominantom Olano, pretože odišiel vtedy Dedoles, jak sa volal, v Mičovský. My sme, pokiaľ ide o Vlčana, dostali informácie až, ja neviem, krátko pred...
tým, ako odišla celá vláda Hegera, to bolo 15. decembra 2022, padla vláda Hegera a niekedy na jar sme dostali informáciu, že mu pridal Budaj 1,4 milióna eur. My sme publikovali rozhovor s pánom Magdoškom oveľa skôr, pozrelo si to skoro 100 000 ľudí, takže mohli ste mať informácie oveľa skôr, stačilo si zapnúť náš kanál. Poďme ale na politickú... Poďte naspäť ešte raz. Nie, nie, že ohľadom pána Vlčana, že ohľadom pána Vlčana, že to nie je úplne lege artis minister pôdospodárstva, sme publikovali oveľa skôr. To chcem len povedať. Teraz ste tak trápni, ale dobre, dobre. Nech sa páči, poďme ďalej. Zaujíma ma to povolebné obdobie. Vy stále opakujete, že vašim najbližším partnerom do budúcich volieb je Hlas. Aký je váš vzťah medzi, teda vzťah medzi vami a Petrom Pellegrinim? Treba si uvedomiť, že bol to Hlas, ktorý nás požiadal o podporu, aby sa mohli stať členom strany Európskych socialistov. Ja som dostal taký osobný priateľský list od Pellegriniho, kde ma požiadal, aby som podporil, pretože my sme stáli riadni členovia tejto strany Európskych socialistov, členstvo, asociované členstvo Hlasu v PS. A my sme to s radosťou urobili. Takže ja za úplne prirodzené považujem, že strany, ktoré majú vo svojich prívlastkoch sociálna demokracia, by mali po voľbách spolupracovať. Len teraz mi neodpovedáte, aký je váš osobný vzťah. Hovorí sa o tom, že máte veľmi napäté vzťahy. Ja som dokonca počul, že tam došlo k fyzickej potičke. Tak to mi môžete povedať, že či takéto niečo sa stalo medzi vami a Petrom Pellegrinim, alebo či to môžete razantne dementovať. Tak to ja kraviny nekomentujem, prepáčte, lebo to sú kraviny. Ani nejaké vulgárne útoky vaše Petra Pellegrina. To sú vaše kraviny, ktoré s radosťou tu našírite. Keď sa ja stretnem s Petrom Pellegrinim v parlamente, si podáme ruku, porozprávame sa, ak je to potrebné. Takže je to normálny pracovný vzťah. Samozrejme, že tie vzťahy, ktoré boli v Smere, boli narušené, pretože títo ľudia odišli zo Smeru. My sme vtedy hovorili o zrade 11 poslancov. Oni mali trošku iné predstavy o tom, ako sa má politická scéna vyvíjať v tomto období a tieto predstavy im nevyšli. Napriek tomu budem stále tvrdiť, že aj keď zradili, aj keď poubližovali, tak sú to ľudia, ktorí sú najbližší z hľadiska politiky. Ale, nich... politiky. Okay, ale zase hovoria niektorí predstavitelia Hlasu alebo spolupracujúci so Hlasom, ako je Peter Weiss, že najčastejšou stranou, ktorú vy atakujete, je práve Hlas. Takže je to také zvláštne, že na jednu stranu chcete spolupracovať, na druhú stranu... Poznáte Petra Weissa? No, robil som s ním rozhovor. Dobre, tak ja teraz odkážem cez vás Petrovi Weissovi, že nech si zapamätá jednu vec. Peter Weiss bol dlhé roky veľvyslancom v Budapešti a v Prahe. A za veľvyslanca som ho navrhoval ja. Tak ak dostali niekto... ste za to SDL-ku. Ale Peter Weiss už dávno... Pán redaktor, prosím, už sa, pripravujte sa na relácie. Kde bol pre Boha Peter Weiss v čase, keď my sme integrovali SDL-ku? Však Peter Weiss bol úplne niekde inde. Mal úplne inú stranu. Ale k Petrovi Weissovi jeden odkaz. Peter Weiss, stručne, Peter nie, Weiss nie. Tak vy ste to odpovedali. Skôr ma zaujímalo ten môžem názor. Páči? No. Nech sa páči. Peter Weiss bol dlhé roky veľvyslancom v Budapešti a v Prahe. A bol tam preto, lebo som ho navrhol. Viete, kto najviac oponoval za jeho menovanie za veľvyslanca? Peter Pellegrini. Takže pozdravujem Petra Weissa. Nech slúži Petrovi Pellegrinu, keď mu to dobre robí. Ďakujem ja mu to nezabím. V nedávnom rozhovore Peter Pellegrini hovoril o tom, že vy ste minulosť. Marketingový... Že, ešte raz. Že som minulosť, predpokladám, že povedal. Nie, nie, nie. Akože určite aj také niečo sa tam spomenulo, ale išlo tam o to, že vy naozaj viete dobre si povedať, že kde tie percentička sú, že 1-2% viete zobrať Republike, niečo viete zobrať SNS. A tak vnímate to aj tak vy, že vy cieľene, ako keby idete po voličoch napríklad Republiky, lebo hovorí sa o tom, že strana Smer SD hnedne, napríklad pán politolog Lenč vás označil neskôr za sociálnu demokraciu, ako skôr za národný socializmus, takže ja, tak či idete nebudem, špecificky nebudem po týchto voličoch, nebudem týchto napríklad pánov, voličoch Republiky? Nebudem týchto pánov politologov komentovať, pretože nikdy im nevíde žiadna predpoveď, ani žiadny predpoklad. Pán redaktor, prosím, rešpektujte, že ja som v politike od roku 1992, teda znamená už, ak dobre rátam, 31 rokov, o chvíľku to bude 32 rokov. Za tých 32 rokov vrátane 10 rokov premiérovania sa v politike veľa naučíte. A za mňa hovoria výsledky. Ja som 4-krát vyhral so stranou parlamentné voľby. A či pravďaka tomu, že si viete povedať, že komu zoberiete? 4-krát som so stranou vyhral parlamentné voľby. V roku 2020 som odozdal žezlo Petrovi Pellegrinimu a on ich prehral. Tak som to znovu musel zobrať do rúk. A ja predpokladám, že znovu sa nám podarí tie parlamentné voľby vyhrať. Takže
Môžete ho komentovať to správanie, ako chcete. A to vidíte povedal za tým, on, nie ja. No hovorím, že môžete komentovať to naše správanie, ako chcete. Vidíte za ním predovšetkým naše obrovské skúsenosti. Takže ja na vašu otázku odpovedám. My máme skúsenosti, vieme, čo máme robiť, ale trvám na tom, že Smer je ľavicová sociálno-demokratická strana. My používame výraz, že rustikálneho typu. Taká zemitejšia. My nie sme bruselskí homosexuáli. Dobre, my sme niečo iné. Dobre, možno práve preto používate aj ten názov Slovenská sociálna demokracia. Čo je teda, priority sú naše slovenské. Čo je teda zaujímavý politologický pojem, ale čo je na tom slovenská sociálna demokracia? No, lebo to, je Európska, to nájde, je Slovenska. To je nejaký nový pojem. No nie, máte Európsku sociálnu demokraciu a sociálnu demokraciu, ktorá sa naozaj rozchádza v mnohých témach. Napríklad je to téma postavenia sexuálnych menšín. Okay. Keď Európska sociálna demokracia tvrdí, že to je bod číslo 1, to je program, na ktorý sa má sústrediť. A více my tvrdíme, že nie. Okay. Na Slovensku máme iné témy, ktoré sú číslo 1. Ak by ste boli vo vláde, boli by ste izolovaní v rámci týchto európskych socialistov? A v čom máme byť izolovaní? No napríklad... Vidíme, že napríklad s Petrom Pellegrinim sa stretol Olaf Scholz, hej, že u vás som nezaznamenal takéto významné priateľ týchto priebehu tohto... Viete o tom, že mám jedno z najvyšších vyznamenaní SPD? Vy ani netušíte, čo sa všetko dialo. Pán redaktor, so všetkými lídrami socialistických strán... Momentálne po 2020. Všetko funguje. My sme súčasťou strany európskych socialistov. Rozumiete tomu? A pokiaľ ide o Petra Pellegriniho, on nás požiadal, aby bol pridruženým členom, s čím sme súhlasili. My chodíme na zasadnutia príslušných orgánov, kde sa stretávame so všetkými lídrami. Ja neviem... Až nerozí vám nejaké pozastavenie členstva alebo niečo také ako Smer? Kvôli čomu? Podľa vás. No, podľa možno vašim výrokom, ktoré sú iné, napríklad na vojnu na Ukrajine. A dobre, keď za iný názor sa vyhadzuje z nejakých združení, alebo čo? Iný názor, no tak napríklad... Za to, že sme za mier? Nemecká armáda, k tomu sa určite ešte dostaneme, no, že nemecká armáda je Wehrmacht a tak ďalej, že neviem, či po takýchto vyjadreniach redaktor, je stále pre nich úplne rovnako priateľný. Buď robíte politiku, ktorá má nejaký obsah. A ja tvrdím, že sme urobili toľko, pokiaľ ide o sociálny štát, pokiaľ ide o ľavicu. Ja samozrejme vás to nezaujím, ak by som vám teraz povedal, že sme rozmrazili príplatky za prácu v noci. My sme stáli pri... Budú voliči počúvať dva mesiace pred voľbami. To je v poriadku. Že... Na to máte dostatok mediálneho priestoru. Na to mi poviete, a nevylúčia vás zo socialistov? Ja sa vám pýtam. Ja to odpovedám, že keď urobím zoznam veci, ktoré nechcete počuť, ktoré sme urobili, že neexistuje žiadny dôvod, aby takto uvažovali. To je celé. Od začiatku ste hovorili o nejakom protifašistickom pilieri, ktorý má strana Smer sociálna demokracia. Asi viete, kam tým mierim. Ako si potom máme, čo si má ten volič povedať, keď vás vidí podávať si ruku s Milanom Uhríkom? A to, že ste ich nevylúčili. A čo mám opustiť? Pán predseda, ale tak nemusím ísť úplne do extrémov. Môžete sa mu slušne poďakovať, zobrať arky a ďalej ich. Ide o to, viete, teraz, vám to príde, že toto je pre mladých relácia, dobre? Teraz sa správate ako také tela. Ešte raz. Príde jednoducho kolega, ktorý vám povie, že ja som sa zúčastnil referendovej akcie. Ďakujem pekne, dobre, podám dobre, ruku, áno. Zoberiem hárky. No a čo som nemusí sa s ním fotiť, natáčať videa. Tak je to poslanec Národnej rady a európsky poslanec, a čo? Nie je dôležité to. A čo mám urobiť? Fotenie ide skôr o to, o budúcu spoluprácu. Pán redaktor, viete, učte sa, prosím vás, kto má reálne fašistické prejavy a kto nemá. Viete, kto je u mňa fašista, kto podporuje vojnu? Kto chce zatvoriť opozíciu? Kto zatvára ústa iným dobre, ľuďom? Takže, Uhrikovci fašisti dnes. Ale ja len opakujem, že ja o tom neviem, že by Uhrikovci nás chceli pozatvárať. Ja o tom neviem, že by chceli vojnu. Ja o tom neviem, že by chceli zatvárať ústa niekomu inému. Ale vidím to, pokiaľ ide o Matoviča a ďalších. Tí mali toľko fašistický prejav. Čo to tu zase ako hráme? Nepamätáte si, ako pán Uhrik nebol schopný odsúdiť ešte kedysi v RTVS transporty Židov počas Slova štátu. Pamätáte si, je taký jeden poslanec za stranu Sloboda a Solidarita, pán Osusky, ktorý povedal v parlamente, že tí Srbi si zaslúžili to zabíjanie civilistov, detí, ľudí tými americkými bombami. Toto vám nevadí? Tak sme tam. Takže prosím, tu je toľko prejavov, ktoré by sme mohli nazvať také alebo onaké. Pre nás je dôležité. Každá politická strana, ktorá prekročí 5% po nasledujúcich parlamentných voľbách, bude súčasťou parlamentu. Ak sa vám nepáči takáto strana a tvrdíte, že tam nepatrí, obráťte sa na generálneho prokurátora, teraz hovorím procedúru. Lebo generálny prokurátor jediný môže podať návrh na zakázanie strany na najvyšší súd. A rozpustite tú stranu. Ak to neurobíte, tak ich tolerujete. Každá politická strana má právo. Nás zaujímajú tri veci. Chceme spolupracovať so stranami, ktoré sú protifašistické, ktoré sú silne sociálne, dobre, a ktoré uznávajú európsky rozmer. Takouto stranou je Republika. Aká? Bude sa zostavovať programové vyhlásenie vlády.
Ja neviem, čo bude programom vyhlásenia vlády. Neberiete tu, lebo pán Uhrík hovorí o republike, že je to antifašistická strana, napriek tomu, že má ľudí, ktorí boli odsúdení za fašistické výroky. Prepáčte, zavolajte si pána Uhríka, ja teraz nebudem rozoberať pána Uhríka. Ja viem, o čo tu ide. Ja som jednoducho predseda politickej strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Teraz poďme rozoberať. Nelíde o to, že prečo neviete, keď hovoríte, je to jeden z našich pilierov, tak ako že ste socialisti, že nebudete vládnuť s nejakými extrémnymi pravičiarmi, tak socialista, keď je protifašistický, prečo bude vládnuť s niekým, kto bol odsúdený za fašistické výroky? Keď mi niekto povie do programu vyhlásenia vlády, že holokaust nebol, alebo že neuznáva slovenské národné povstanie, tak dovidenia, čo vám na to povedať. A prečo som ja teraz zrobil nejaké vyhlásenie? No ale napríklad pán Kotleba zavesil čiernu vlajku na úrade a pán Uhrík bol ale šéfom toho úradu. Toľko fašistov, keď takto vy meriate fašistov, toľko fašistov máte volanie, že ich ani nezrátate. Prosím čiernu vlajku cez SNP? Prosím vás, ja tvrdím, že vo vládnej koalícii tej rozpadnutej bolo toľko prejavov nenávisti, ktoré boli spojené s fašizmom ako nikdy. Neviem, čo to je za problém, zase nejaká republika. Však nech si žije svoj život. Opakujem, keď ich nechcete na slovenskej politickej scéne, choďte za generálnym prokurátorom, nech podá návrh na rozpustenie strany. Ja vám nič iné neviem poradiť, ale ja nenesem zodpovednosť za republiku, čo ja mám s republikou spoločné. No nič. Peter Pellegrini napríklad aj hovoril o to, že nebude spolupracovať so stranami, ktoré rozosievajú nenávisť. Nenávistné prejavy tu boli vidno napríklad, keď sa podpisovala zmluva z USA, že niektorým poslancom, napríklad pán Stančík hovorí, výhrážky chodili messengerom aj mailom, písali, že keď ma vonku uvidia, tak nech len počkám, že budem vysieť. Jedna pani sa mi rovno vyhrážala, že ma obesí. Agentúra, ktorá vlastne na billboardy dala to, kde tí ľudia bývajú, ich nakoniec prelepila. Bol toto spätne chybný krok, že ste povedali, že dobre, tento poslanec, ktorý hlasoval za zmluvu z USA, je vlastizradca? Pán redaktor, bol to spätne akože zlý krok, keď je to samotná agentúra. Ja sa vrátim k tomu, čo ste pred chvíľkou otvorili, ako nejaká nenávisť a podobne. Kedy ste urobili nejakú reláciu a povedali, fú, to není moc pekné, keď chodia ľudia pred byt Roberta Fica o 3. ráno a kričia, Fico, poď von s manželkou, ubesíme ťa a zastrelíme ako Čaučeska. Ja si nepamätám aj o manželku. Ja si nepamätám, že by ste niekedy povedali. Tak vy ste chodili aj pred dom Zuzany Čaputovej. Ale to riešite. To je veľký problém. Samozrejme, keď niekto zaklope na dvere Mikulcovi, tak musia prísť na kači a musia nejakého človeka zatvoriť. Takže prosím, opatrne s týmito vecami, že keď niekto nejaký názor na niekoho vysloví, tak on je samozrejme obeť, ale v mojom prípade to bolo úplne v poriadku. A k tej zmluve. Pán redaktor, tá zmluva, a my to hovoríme veľmi jasne a otvorene, ja sa vôbec tomu nebránim. Ja som to povedal aj priamo do očí americkému vyslancovi Ranovi. Ak bude Smer, Slovenská sociálna demokracia súčasťou vlády, budeme žiadať otvorenie tej zmluvy. Tá zmluva je absolútne proti národnoštátnym záujmom Slovenska. Veď si ju prečítajte, veď oni si tu môžu robiť, čo chcú. Tak sa pýtam, prečo niekto je za zmluvu, o ktorej od samého začiatku dokonca vie, že je proti slovenským národnoštátnym záujmom. A potom sa nečudujte, že padajú slova, že to je sabotáž, že to je vlastizrada. To sú politické výrazy, ktoré sa používajú. Okay, ale potom trochu zvláštne, cítite sa tak trochu trápne, že ja? Keď po všetkých tých výrazoch na USA, na to, ako prezidentka si chodí k americkému, na americkú ambasádu pre pokyny a tak ďalej. Nie, americký ambasádor chodí na prezidentka, dávaj pokyny. Okay, tak potom idete na americkú ambasádu vy a fotíte si tam selfiečka. Nie je to taký, viete, že keď ich takto kritizujete. Ale máme, pán redaktor, vy zase aj viete, nerozumiete politike. Politika je presne o tom, že máte odvahu povedať aj niekomu vlastný názor. Ja som sa stretol opakovane s veľvyslancom Ranom. My mali pracovné stretnutia, aj ďalšie stretnutia. Dokonca veľvyslanec Rana, on samozrejme nesúhlasí so mnou s mnohými vecami, ale povedal teda, že pán Fico, musím rešpektovať teda, že máte gule, prepáčte za výraz. Okay, ale čo má ako veľvyslanec povedať? Počkajte, čaká si nejaký diplomatický slovník, áno, by mal. Hej, a čo sa deje v Budapešti? Tam je diplomatický slovník? Vidíte, čo robí americký veľvyslanec v Budapešti? To je diplomatický slovník. Takže vrátim sa k tomu. Pán redaktor, čo vás zase vyrušuje, že ja dostanem pozvanie, veď ja som tam nešiel sám, ja som dostal pozvanie od amerického veľvyslanca, aby som došiel na recepciu. Rovnako som dostal pozvanie na veľvyslanectvo Ruskej federácie. Ja neviem, či to bolo v ten istý deň, to bolo, či o dva dní to bolo. Jeden deň som bol na americkej ambasáde, na druhý deň som bol na ruskej ambasáde. Ja nerobím politiku iba na západ. Ja som človek, ktorý vidí svet na jednoducho tak, že má 4 svetové strany. Ja neviem, ak toto je zase nejaký prehrešok, že idem na veľvyslanectvo. Ešte na to, na čo ste sa tešili vy úplne od začiatku. V Nitre kričal sfanatizovaný dáv na prezidentku počas prejavu Luboša Blahu, že americká vy sa prezentujete ako človek, ktorý sa snaží byť aspoň teda v súkromí galantný k ženám a podobne. Prečo ste vy nejakým spôsobom sa nezastali ženy? Proste nejakým spôsobom nezahriakli ten dáv? Prečo ako keby nikomu to neprekážalo? Pán redaktor, zase sme v situácii, kedy ja nie celkom tomu rozumiem. Pani prezidentka je žena
ktorá jasne povedala, že má pocit, že žije v krajine, ktoré nerozumie a je pod plným vplyvom mimovládnych organizácií pod kontrolou Soroša. Môžete sa smiať, koľko chcete. Ja viem, o čom teraz hovorím, pretože Soroš v rozhovore pre Guardian povedal, že on financoval Čaputovú. Ako všetci o tom dobre vieme, ako to celé fungovalo. Pán redaktor, pani Čaputová musí niesť zodpovednosť za to, ako bola, ako bola prezidentka. A nikto z politikov Smeru nepoužíva na adresu pani prezidentky vulgárne výrazy. Ak na ňu povieme, že americká služka, americká agentka, to je výraz, ktorý patrí do politiky, pretože tak sa správa. Inúko, ja tak sa správa. Nehovorím teraz o tomto výraze, hovorím o výraze oveľa pejoratívnejšom. Viete, to máte takisto, že keď nejaký dôchodca napísal na prezidentku niečo, vynadal jej, no tak rovno tam utekali kukláči. Mám vám ja ukázať, čo na mňa písali v roku 2018 po vražde? Nikoho z vás to netrápilo. Kde ste všetci boli? Tak, a bol som predsedom vlády. Keď si predstavíte to, čo existuje pod každým statusom Igora Matoviča, tak to tiež nie je príjemné. Odmietam, aby sa používal akýkoľvek vulgárny slovník tohto typu. Ale súčasne sa pýtam, kde bola pani Čaputová, keď vyšetrovatelia NAKA povedali, že idú nakopať Santusovú do P. No kde bola? Prečo ste? Dobre, vidíte, okay. Ale o vašom vzťahu k ženám hovoria aj skutky. Vy máte prvú ženu až na 33. mieste kandidátky. Strana, ktorá má druhá ako keby najďalej, je Aliancia na 12. mieste. Ukazuje to, že Smer nie je nejakou stranou pre ženy, alebo prečo nedokážete ženu dostať ako keby vyššie? Nie sú ženy dôležité v politike? Na otázku, ktorú dostal predstaviteľ Progresívneho Slovenska, že či nemajú ženy na kandidátke len preto, že sú ženy, povedal, že asi máte pravdu. Pán redaktor, ja odmietal. A to určite nepovedal. Povedal, že sú rovnako kompetentné. Ešte raz. Tá otázka bola, či nie sú na kandidátke len preto, že sú ženy, a vyzeralo to tak, že musel s tým súhlasiť. Pán redaktor, my jednoducho nie sme nositeľmi myšlienok povinných kvót. Akože musí byť nejaká ženská kvóta alebo niečo podobné. Tak sa to vyvinulo. Ja dávam každému v Smere priestor. Keď chce nejaká žena pracovať, môže pracovať. Máme Moniku Beňu v Európskom parlamente, máme Katarínu Nevedialovú v Európskom parlamente, máme veľa ľudí v štruktúrach Európskej komisie, napríklad robí Gabika Kečkešová pri Marošovi Ševčovičovi a ďalší. Ale tak sa to jednoducho stalo, že v tých štruktúrach sa nevyvinuli nejaké osobnosti politického charakteru, to je celé. A čo teraz ja mám zobrať 20 žien len preto, aby sme boli ako progresívne Slovensko? Je to možno, že ste aj to vašou retorikou, že možno, že ženy neláka byť v takomto prostredí. Čo vy viete o našom súkromnom živote? Prosím. Ja sa nebavím o súkromnom živote. Prepáčte, ja nehovorím vôbec o súkromnom. Ale vôbec, tak potom ja hovorím o tých verejných vystúpeniach strany Smer. Prosím vás, čo vy komentujete? Dobre, všetci dobre vedia, že v Smere sme normálni chlapi, normálni muži. Ja teraz nebudem, áno, my sme jednoducho heterosexuáli, my sme normálni muži, dobre, ale teraz vyťahovať tému, že či na kandidátke Smere sú ženy, ale jednoducho, tak sa to vyvinulo. Keď by boli tie ženy pripravené robiť politickú robotu, tak sú tam, ale ja nebudem dávať ženu na kandidátku Smeru len preto, že je žena. Ja odmietam povinné kvóty. Poďme ešte krátko na vojnu na Ukrajine. Vy hovoríte, že vy ste za mier a niektorí vaši politickí protivníci sú za vojnu, takže kto konkrétne z týchto, aspoň jedno pár mien, povedzte, kto je za vojnu? Všetci tí, čo podporujú zbrojovanie Ukrajiny. A nie je to teda tak, že vy skôr, že aj oni sú za mier, akurát oni si ten mier predstavujú tak, že túto vojnu vyhrá Ukrajina? A vy si to predstavujete tak, že keď nedodáme zbrane, tak ako povedal Zelenský, tak by bola Ukrajina porazená. Čiže vy týmto mierom myslíte to, že Rusko obsadí Ukrajinu? Ja by som teraz Zelensko do toho neťahal. Myslím si, je len tak, že ako vyjadrenie Ukrajincov, že sú tie dodávky dôležité pre ich obranu. Treba si spomenúť na výrok britského ministra obrany Bena Wallaceho, ktorý povedal Ukrajincom priamo na NATO vo Vilniuse, že ale my nie sme Amazon, internetový veľkoobchod, že vy si zavoláte, my vám pošleme. A to bolo veľmi trefné. Ja sa vrátim ale k tomu podstatnému. Ak ste sa pripravovali, tak viete, že skončil pred pár dňami významný summit Latinská Amerika a Európska únia. Najprv poslala Európska únia návrh záverov Latinskej Amerike, ktoré bolo, tie závery boli plné Ukrajiny a proti Putinovi a za Zelenského a zbrojenia, vojna a tak ďalej a tak ďalej. Viete, čo urobila Latinská Amerika? Obrovské krajiny ako je Brazília a podobne. Takto im to vrátili a povedali, neželáme si prítomnosť Zelenského na samite a poslali im vlastný návrh, nad ktorým nevedeli a sedeli dlhé hodiny úradníci Európskej únie. A záver je taký. Summit skončil, dobre? A Latinská Amerika, obrovská Brazília, vynikajúci prezident Lula povedal, počúvajte. Vy nám dajete s vašou lokálnou vojnou v Európe svätý pokoj. To je váš malý lokálny problém, vyriešte si ho. Po druhé, prestante podporovať tú vojnu zbrojením a my sme za mier, za okamžité mierové rokovanie. Takže,
je Lula rovnaký zločinec ako ja. Je celá Latinská Amerika, celá Čína, celá India, kde žijú miliardy ľudí. Majú úplne iný názor. Celý západný svet, ktorý je... Koľko nás je dohromady? Počkajte, však rátajte. Od najdemokratickejších krajinách, tak tie podporujú. A prečo tvrdíme, že režim, ktorý je napríklad v Spojených štátoch, je stokrát lepší ako je režim v nejakých iných krajinách? Ja teraz nehovorím o Číne, hovorím o iných krajinách. Viete čo, viete si predstaviť, že by v Číne... Severná Korea, myslím, že niekedy, bola proti tej rezolúcii a takéto perú demokracie. Idete do úplne extrémov. Boli ste niekedy v Číne? V Číne žije, ja som bol v Číne veľakrát. V Číne žije 1,5 miliardy obyvateľov. Počkajte, jednu vietu iba. 1,5 miliardy obyvateľov. Viete si predstaviť, že by v Číne bol systém pluralitných politických strán, že by tam bolo 30 strán? Kto by to, prosím vás, udržal pohromade? Takto dávajme dole klobúk pred tým, že sú schopní riadiť tú krajinu tak, že ľudia môžu cestovať, majú aj slobody, pokiaľ ide o náboženstvo, môžu podnikať a tá krajina si normálne žije. Dobre. Dajeme klobúk dole a vážme si, že Čína drží tú krajinu pod kontrolou. Počas druhej svetovej vojny na základe Lend-and-Lease zákona poskytlo USA Sovietskému zväzu veci za 11 miliard dolárov, 34 miliónov uniforiem, 15 miliónov topánok, 350 tisíc ton výbušnín, nafta, 12 tisíc vagónov, 2 tisíc lokomotív, 50 tisíc džípov, 18 tisíc lietadiel, 12 tisíc tankov, polovicu veci som vynechal. Bolo toto zlé? Nemali ako keby Američania ich nechať tak, tú vojnu nech si to teda obsadí. Aký je tam, aký v tom vidíte ten rozdiel? Pán redaktor, poprvé, uvedomte si, že tá vojna na Ukrajine nezačala v roku 2022. Tá vojna začala v roku 2014, keď ukrajinskí nacisti vraždili obyvateľov ruskej národnosti. To sa neukázalo podľa správy. Tak to nie je pravda. No, tak potom, dobre, tak prepáčte, tak sa veľmi milím. Tak sa teda veľmi milím. Správa OBS, čo hovorí? Nebolo nič. Dobre, nebolo nič. Dobre, máte pravdu, nebolo nič. Putin len tak sedel v Kremli a povedal si, nemám čo robiť, tak teraz zaútočím na Ukrajinu. Čiže boli nejaké príčiny tohto vojnového konfliktu. Je faktom, že podporovaním tejto vojny zomrie ďalších 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc ľudí na jednej aj druhej strane. Na konci dňa aj tak si budú musieť sadnúť a budú sa musieť dohodnúť. Pýtame sa, prečo si nemajú sadnúť teraz a nemajú sa dohodnúť. Ako si vy predstavujete to mierové riešenie? Nie, ja, že zase neberte len moje slova. Čiže nechať ako keby čas územia. Vydržte, veď nie len ja. Tu viacerí hovoria, že to bude kompromis. Nedá sa asi určite predpokladať, že skončí vojna a že Rusi odídu z Krymu a odídu z Donbasu a Luhanska. To je nemožné. Tak to povedzme. Ak si myslíte, že to bude inak, že Rusi sa teraz balia, odídu z Krymu, odídu z Luhanska. My sme si mysleli, že Rusko má druhú najsilnejšiu armádu na svete. Vyzerá to, že druhú najsilnejšia armáda na Ukrajine. Ja nie som žiadny vojenský expert na ruskú armádu ani na ukrajinskú armádu. Ja len tvrdím, že ak má skončiť vojna, mala by skončiť okamžite, pretože zbytočne zomrú stovky tisíc ľudí a tak či tak budú musieť nájsť nejaký kompromis. Pozrite sa, tá protiofenzíva ukrajinská nefunguje. To dnes všetci vieme. Otázka je, či takýto kompromis nebude do budúcna zakladať priestor pre ďalšiu vojnu, pre ďalšie konflikty a tak ďalej. Keď zoberiete nejakému suverénnemu štátu jeho územie. Či to nemôže byť aj nebezpečný precedens? Napríklad aj pre Slovensko, ktoré vieme, že Maďari majú nejaké iredentistické myšlienky. Neťahajte sa zase Maďarov, to je nezmysel, čo teraz hovoríte. Viete, nebezpečné je najmä to, ak by sa Ukrajina stala členským štátom NATO. Možno, že to tak nevidíte, ale predstavte si, že skončí vojna, bude prijatá Ukrajina do NATO a vznikne konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou ako štátom Severoatlantickej aliancie. Pýtam sa vás, dostanete povolovací rozkaz, určite máte ploché nohy. Išli by ste bojovať proti Rusku? Išli by ste? Na obranu vlasti asi by som išiel bojovať. Na obranu vlasti? Ja hovorím o konflikte medzi Ukrajinou a Ruskom. Čo to má spoločné so Slovenskom? Išli by ste bojovať proti Rusku? Na obranu vlasti by som išiel bojovať. Vidíte, vyhýbate sa odpovedi ešte raz. Bola by konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou, Ukrajina je členským štátom NATO a je to konflikt na Donbase alebo v Luhansku a vy dostanete povolovací rozkaz, pôjdete prvý doktor, budete hovoriť, že máte ploché nohy, tak nebuďte hrdina. Zaujímavé, že viete čítať z noh, lebo naozaj tie ploché nohy mám, ale to ma nikdy v živote nelimitovalo, takže... Ale to limitovalo ako vojak. Pán predseda, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa chce do tej kamery. Nech sa vám páči. Veľmi jednoducho, ja želám 30. septembra dobré rozhodnutie. Slovensko nemôže takto ďalej pokračovať. Ďakujem pekne za rozhovor a dúfam, že ešte niekedy prídete. Prídem veľmi rád, samozrejme. Ďakujem. Ďakujem pekne, všetko dobre.